Dobré ráno. Dobré ráno, komisár. Niečo nového? Mám ho. Chytil som ho. Práve vám píšem správu. Kanonika? Áno. Kde je? Vedľa v miestnosti. Stráži ho Torrens. Výborne, priveď ho. Poď ďalej, kanonik. Komisár ťa očakáva. Dobré ráno, pán komisár. Dobré ráno. Sadni si. Máš cigarety? Áno, pán komisár. Môžeš si zapáliť. Ďakujem. Tak veď sa ťa chytili. Po 12 rokoch. Chytili. Dostali ste od nej list? Alebo vám telefonovala? Čo pravíš? Pán Maigret, vy to viete najlepšie. Bez nej by ste ma neboli chytili. Váš inšpektor ma už čakal v dome na schodoch a predpokladám, že na ulici stál jeho kolega. Nie je to tak? Je. Strávil som v tom dome na schodoch dve noci, kým si sa konečne objavil. Nejde mi do hlavy, ako som vás tam mohol prehliadnúť. Tak mi treba. Telefonovala vám? Nie. Teda vám napísala. Áno, tušil som to, ale neveril som, že sa to raz aj stane. Je to kurva. A prečo sa na ňu nehnevám? Brali ste sa na radnici? Aj v kostole. Viete, ona je Bretonka. Predpokladám, že sa hneď presťahovala k Hanlimu. On sa presťahoval k tebe. Koľko mi naparíte? No, 2 až 5 rokov. Inšpektor Lapoán? Áno. Pre vás, komisár. Maigret? Nábrežie pri stanici? Fivry? Dobre. Vravíte, že ten muž je mŕtvý. Hneď som tam. Zdá sa mi, že máte teraz iné starosti. Áno, trochu náš rozhovor odložíme. Dúfam, že ti to neprekáža. Času máš teraz dosť, nie? Dosť. Odveď ho do cely, Lapoán. A potom sa choď vyspať. Áno, komisár. Tak, poď, kanonik. Dovidenia, komisár. Lapoán? Áno, komisár. Pošli mi Likasa. Áno, komisár. Lika? Dobré ránko, komisár. Lapoán je chlapík, čo? 12 rokov vykrádal byty a nemohli sme ho čapnúť. Lika, zatelefonuj na prokuratúru. Zastrelený chlap z Ivry na nábreží pri stanici. Zásah priamo do hrude. Volá sa Lašom. Pečiváren Lašom. Áno, komisár. A zavolaj aj na trestný register. Áno, komisár. Poznáš Keksi Lašom? Nie. Máš pravdu, si na to ešte primladý. Keď to vybavíš, príď za mnou, jasné? Tu máš adresu. Jasné, šéfe. Som Le Grand z miestneho komisariátu. Vybral som sa sem len, čo mi to oznámili. Lekár už odišiel? Mal súrny prípad. Nezdalo sa mi, že by tu musel zostať. O chvíľu aj tak príde súdny lekár. Kde sú domáci? Vo svojich izbách. Kedy vám ohlásili prípad? No, asi tak pred hodinou. Práve som prišiel do úradu. Kto si zatelefonoval môjmu tajomníkovi a požiadal ho, aby som sa tu zastavil. Viete, kto volal? Áno, brat mŕtvého, Armand Lašon. Poznáte ho? Iba podľa mena. Niekoľko raz bol na komisariáte pre overenie podpisu či pre nejakú inú maličkosť. Človek si takých ľudí ani veľmi nevšíma. Čo si o tom myslíte, komisár? Krádež. Zásuvky, ako vidíte, sú pootvárané. Bielizeň po zemi. A zdá sa, že zmizla aj peňaženka s istou sumou. Kto je ten mŕtvý? Najstarší syn Lašomovcov, Leonard Lašon. Ženatý? Vdovec. Kedy sa to stalo? V noci. Podľa doktora Voisena smrť nastala okolo 2:30. Kto bol vtedy v dome? Starý. Otec s matkou v ľavom krídle na vrchnom poschodí. To sú dvaja. Chlapec. Aký chlapec? Syn mŕtvého. 12-ročný chlapec. Teraz je v škole. Aj napriek tomu, čo sa stalo? Podľa všetkého, keď ráno o 8 odchádzal do školy, ešte sa nič nevedelo. To znamená, že nikto nič nepočul. Kto je ešte v dome? Slúžka. Spáva hore pri starých a chlapcovi. Potom je tu mladší brat Armand. Čí brat? Mŕtvého. Spáva s manželkou na druhej strane chodby. Všetci boli v noci doma a výstrel nikoho neprebudil?
Každý to aspoň tvrdí. Zbytočne veľa som sa nechcel vypytovať, je to ťažké. Uvidíte. Čo je ťažké? Niečo sa dozvedieť. Aha. Keď som prišiel, Armán Lašel mi dolu otvoril dvere, len čo auto zastalo. Tváril sa, ako keď sa niekto zle prebudí. Ani na mňa nepozrel, iba povedal, pán komisár, zabili mi brata. Potom ma zaviedol sem a ukázal na posteli. Pýtal som sa ho, či bol doma. On mi odpovedal, že áno. Neviem, čo si mám o nich myslieť. Prečo? Keď sa nejakej rodine stane takáto tragédia, všetci sú obyčajne pri mŕtvom. Jedni plačú, iní zase vysvetľujú. Lenže v tomto prípade som sa dosť nasliedil, kým som zistil, že v dome žijú aj iné osoby. Videli ste niekoho? Armánovú ženu. V okamihu som počul, ako sa po chodbe kto si pohybuje. Otvoril som dvere a našiel som ju tam. Bola takisto unavená ako jej muž. Kto našiel mŕtve telo? Stará slúžka. Po 8:45. Rozprávali ste sa s ňou? Áno. Keď nevidela staršieho syna pri stole, znervoznela, lebo zvyčajne všetci raňajkú spolu v jedálni. Šla mu zaklopať na dvere, nikto neodpovedal, a tak vošla do izby a našla mŕtvého. A čo starý? Močia. Žena je čiastočne ochrnutá a jej muž zase vyzerá taký unavený, že sotva vníma, čo mu človek vraví. No, nájde sa v tomto dome nejaká vhodnejšia miestnosť, v ktorej by som sa mohol porozprávať s obyvateľmi domu? Myslím, že dolu v salóne. Nech sa páči, tadiaľ to. Stalo by sa niečo, keby ste si sadli, pán Lašo? Radšili by ste mi povedať všetko, čo viete. Neviem nič. Ten mŕtvy bol váš starší brat. Áno. Už som to povedal vášmu kolegovi. Pečiváreň ešte stále funguje? Pravda, že? On bol jej riaditeľom? Otec ostal predsedom správnej rady. A kto ju riadil v skutočnosti? Brat. A vy čo? Mám na starosti dopravu a expedíciu. Vášmu bratovi dávno zomrela žena? Pred 8 rokmi. Viete niečo o jeho súkromnom živote? Vždy tu žil s nami. Predpokladám, že okrem firmy mal aj svoj osobný život, priateľov, priateľky, nejaké styky. To neviem. Vy ste oznámili policajnému komisárovi, že zmizla peňaženka? Áno. Koľko v nej bolo peňazí? To neviem. Veľká suma? Neviem. Mával váš brat vo zvyku nechávať vo svojej izbe, povedzme, niekoľko 100 000 frankov? Pochybujem. Financie podniku mal v rukách ho? On a účtovník. Kde je účtovník? No, myslím, že dolu. Kde sa odvádzali peniaze za tovar? Do banky. Každý deň? Každý deň nám ani nechodili. Myslíte si, že bratov vrah prišiel zvonku kradnúť? Áno. Koľko ľudí pracuje v pečivárni? Teraz asi 20, ale boli časy, keď sme mali vyše 100 zamestnancov. Poznáte všetkých? Áno. Neupodozrievate nikoho? Nie. V noci ste nepočuli nič? Nič. Máte tvrdý spánok? Možno. Dosť tvrdý, keď vás nezobudí výstrel, to ich zaznie, hádam, 10 metrov od vás. Neviem. To je vlak? Áno, nedaleko je železnica. Á, v noci chodí veľa vlakov. Nikdy som ich nerátal. Hádam 40. Komisár? Čo je, Lika? Na dvore je rebrík, pohodený na dlažbe niekoľko metrov od múru. Na podobločnici som našiel po ňom stopy. Na podobločnici? Na ktorej? Na obloku do haly, vedľa tejto miestnosti. Vedeli ste o tom, pán Lašom? Áno, zistil som to. Prečo ste mi to nepovedali? Nebola na to príležitosť. Mohol by som si teraz pohovoriť s vašou manželkou? Manželkou? Prosím, hneď ju zavolám. Ani vy ste v noci nič nepočuli? Každý večer pred spaním beriem prášok. Kedy ste sa dozvedeli, že švagor je mŕtvý? Neviem presne, nepozerala som sa na hodinky. Kde ste boli? Vo svojej izbe.
Býva tam s vami aj váš manžel? Nie. Máte izbu na tej istej chodbe ako váš švagor? Áno, napravo sú dve izby, mužova a moja. Odkedy spávate každý zvlášť? Rád by som vedel, či máte vôbec právo dávať nám otázky týkajúce sa čisto nášho súkromného života. Brata zastrelil v noci nejaký zlodej a dosiaľ, ako sa zdáva, zaujímajú iba naše kroky. Pán Lašo, nemáte sa prečo znepokojovať. Komisár vám kladie otázky ako svedko. Nemám rád, keď niekto obťažuje moju ženu. Želám si, aby ste jej dali pokoj. Pán Lašo, koho pokladáte za hlavu rodiny? Akej rodiny? Povedzme tých, čo žijú v tomto dome. To je naša vec. Polet, už mu na nič neodpovedajte. Ak by to pokračovalo takto ďalej, ešte by začali otravovať aj mojich rodičov, zamestnancov a personál. To aj mám v úmysle. Nepoznám presne vaše práva, ale... Môžem vás s nimi oboznámiť. Nie. Budem oveľa radšej, ak tu budem mať svojho advokáta. Predpokladám, že mi dovolíte, aby som ho zavolal. Nie takého paragrafu, ktorý by zakazoval prítomnosť vašeho advokáta, ale uvedomte si, že ste vypočúvaní ako svedkovia a v takom prípade nebýva zvykom. Kým tu nebude, nepovieme viac ani slova. Nikto. Lika? Áno, šéfe. Odprivať pána Lašovma k telefónu. Som vyšetrujúci sudca Angelo. Teší ma. Som tu nový a tak ma obzvlášť teší, že budeme spolupracovať. Vraveli ste niečo? Nie, nič. Viete už niečo o tomto prípade? Zdá sa, že ide o krádež. Podľa toho, čo som sa zatiaľ o prípade dozvedel, si to tiež myslím. Vypočuli ste už domácich? Odmietli vypovedať bez prítomnosti advokáta. Na to majú právo. Viem. Keď sa dozviem niečo viac, oznámim vám to. To dúfam. Ale rád sa zúčastním vypočúvania osobne. Pravda, ak vám to nebude prekážať. Je to vaše právo. Komisár? To je môj inšpektor Hlika. Teší ma, inšpektor. Som nový vyšetrujúci sudca. Dobrý deň. Môžeme pokračovať. Advokát je už tu. To sa naozaj poponáhľal. Som advokát Redl. Teší ma. Pán komisár, na úvod by som sa rád ospravedlnil za to, ako sa správal môj klient. Keby ste sa trochu usilovali vžiť do jeho situácie, možno ho aj pochopíte. Prišiel som sem skôr ako priateľ, než ako advokát. Armand Lachaume sa necíti dobre, preto chcem, aby sa rozplynulo akékoľvek nedorozumenie. Smrť staršieho brata, ktorý bol dušou celého podniku, ním silno otriasla a neprekvapuje, že sa vzoprel pri niektorých otázkach, lebo nepozná policajné metódy. Zúčastním sa teda na vypočúvaniach, ako ma o to požiadal, ale vravím hneď na začiatku, že nechcem, aby sa moja prítomnosť brala ako obrana rodiny. Koho chcete vypočúvať? Pani Lašomovú. Hneď ju zavolám, len by som vás rád upozornil, že pani Lašomová je rovnako otrasená ako jej manžel. Madam? Pani Lašomová, dostal váš švagor v poslednom čase nejaké výhražné listy? Určite nie. Myslíte, že by vám to bol povedal? Predpokladám. Vám alebo niekomu inému z rodiny? Bol by nám to povedal všetkým. A aj rodičom? Možno nie vzhľadom na ich vek. Bol by to teda povedal vášmu mužovi a vám. Vidí sa mi to celkom prirodzené. Boli vzťahy medzi bratmi priateľské a dôverné. Veľmi priateľské a veľmi dôverné. Aké ste mali so švagrom vzťahy vy? Prepáčte, že zasahujem do rozhovoru, ale takto položená otázka sa dá vysvetľovať všelijako, pán Maigret. Dúfam, že nemáte v úmysle vyzvedať. Vôbec nevyzvedám. Iba sa spýtujem, či pani Lašomová mala so svojím švagrom srdečné vzťahy. Pravda, že? Vrúcne? Ako v ostatných rodinách, nazdávam sa. Kedy ste ho videli posledný raz? No, dnes ráno. To ste ho videli mŕtvého v jeho izbe. Ale kedy ste ho videli naposledy živého? Včera večer. O ktorej? No, hádam tak okolo 11:30. A kde? Na chodbe. Vracala som sa z mesta a... Bol s vami aj váš muž? Nie, bola som v meste sama. Muž je chorľavý, málo kedy chodí von.
Kedy ste odišli z domu? Musím odpovedať. Áno, radím vám odpovedať, kým sa otázky týkajú iba vášho súkromného života a nejako nesúvisia s tragédiou. Z domu som odišla o 6. Pán advokát nám, hádam, dovolí, aby ste nám povedali, čo ste robili do 11:30. Bola som v meste na večeri. Sama? To je moja vec. A potom? Zašla som do kina. Keď som sa vrátila, v dome už bola tma. Vyšla som hore a keď som kráčala do svojej izby, videla som, ako sa na švagrovej izbe otvorili dvere. Čakal vás? Neviem prečo, nevidím dôvod. Čo bolo ďalej? Vyšiel z izby a pozdravili sme sa. A to je všetko. Dá sa prejsť z vašej izby do mužovej? Áno, dá, ale spojovacie dvere sú takmer vždy zavreté. Zavreté či zamknuté? Pán komisár, myslím, že preháňate. Nie, zamknuté nie sú. Svojho manžela ste teda nevideli? Nie. Leonard Lašom bol dlhé roky vdovec. Povedal vám niekedy o svojich stykoch so ženami? Ani neviem, či nejaké mal. Povedali mi, že jeho syn má 12 rokov. Minulý mesiac mal 12. Aha. Leonard sa o neho osobne staral? Ani viac, ani menej, než to robia rodičia, ktorí pracujú. Odkedy spáva chlapec na druhom poschodí? Nie dlho. Niekoľko rokov, mesiacov, týždňov? Hádam týždeň. Pán komisár, premýšľam, či by ste sa na to nemohli spýtať aj iných ľudí. Pani Lašomová prežila dnes ráno veľmi ťažké chvíle, ani sa nemala kedy upraviť. V poriadku. Tak či tak som s ňou skončil. Iba, že by sa vyšetrujúci sudca chcel ešte niečo spýtať. Nie. Nemám žiadne otázky na svedkyňu. Mám vám poslať manžela? Nie. Rád by som sa pozhováral s vašou starou slúžkou. Povedali mi, že tu žijete už 40 rokov. Kto vám to povedal? Žijem tu nie 40, ale 50 rokov. Prišla som sem do služby, keď chudera milosť pani nemala, hádam, ešte ani 20. A práve čakala dieťa. Pána Leonarda. Ja som ho dojčila. A dojčili ste aj pána Armanda? Viete, kde by som bola nabrala mlieko? Lašomovci nemajú viac detí? Slečnu Veronik. Nebýva tu? Už dlho nie. Predpokladám, že ste v noci nič nepočuli. Nič. Poznáte priateľu pána Leonarda? Viete, s kým sa stýkal? Nikdy som sa nezaujímala o súkromný život svojich pánov. A iste bude lepšie, keď tak urobíte aj vy. Vašou úlohou je nájsť vraha, ktorý zabil pána Leonarda. Neprišli ste sem preto, aby ste sa miešali do rodinných záležitostí. A teraz prepáčte, mám prácu a nefajčte mi tu. Som komisár Maigret. Viem. Vy ste účtovník Justin Brehm? Áno, pán Maigret. Toto je vyšetrujúci sudca pán Angelo a rodinný advokát pán Redl. Teší ma, páni. Dobrý deň. Dobrý deň. Toto je písací stôl pána Armanda Lašoma? Áno, páni. Firma Lašom je rodinným podnikom už celé generácie. Rád by som sa vás niečo spýtal. Do tamtoho trezoru odkladáte hotovosť? Akú hotovosť? Máte predsa zamestnancov. Musíte ich platiť. To nebýva tak často. Musíte mať nejaké príručné fondy. Mal by som ich mať, pán komisár. Žiaľ, už dlho prežívame chudobné obdobie a dnes ráno nie je napríklad v trezore takmer nič. A zamestnanci to vedia? Niekedy musia čakať na výplatu aj niekoľko dní a za vše ju ani nedostanú celú. Nikomu z nich by nezišlo na um vlámať sa do domu? Určite nie. Ľudia na blízku poznajú finančnú situáciu rodiny? Veľmi dobre. Obchodníci z okolia si aj niekoľkokrát musia prísť pre svoje peniaze. Lašomovci nemajú vlastný kapitál? Nie. A napriek tomu podnik ide ďalej? Zdá sa, že vaše vyšetrovanie sa čím ďalej, tým väčšmi vzdialuje od vraždy a zasahuje do života mojich klientov. Pán advokát,
vraviť ako tá stará služka. Ako chcete, aby som vypátral vraha, ak neodhalím príčiny vraždy? Každý tu tvrdí, že ide o vlámanie. Rebrík je jeho dôkazom. Áno. Aj zmiznutá poloprázdna peňaženka. Aj skutočnosť, že sa ešte nenašla nejaká zbraň. Pán Brém, povedzte mi, ako napriek všetkému zamestnancov napokon vyplácate, keď každý pracuje ďalej? Za každým je to zázrak. Aha. Odkiaľ máte tie zázračné peniaze? Dostávam ich... Vlastne dostával som ich od pána Leonarda. V hotovosti? Pán Brém, upozorňujem vás, že nemusíte odpovedať. Každý na to predsa aj tak príde, keď si pozrie účtovné knihy alebo sa obráti na banku. Väčšinou som dostával šek. Chcete tým povedať, že pán Leonard mal v banke ešte ďalšie konto? Iné, než bol bežný účet firmy Lašom? Nie. V tom má prsty pani Lašomová. Matka? Nie, Polet. Odkedy pani Polet, teda manželka pána Armanda Lašoma, je strážnym anielom tohto domu? Aby som tak povedal, od vtedy, čo sem prišla. Kedy sa vydala? Pred 6 rokmi. 2 roky po smrti pani Marcel. Prepáčte, ale kto bola pani Marcel? Manželka pána Leonarda. Aha. Pán Armand Lašom sa teda pred 6 rokmi oženil so slečnou Polet. Polet čou? Polet Zuberovou. Mala nejaké bohatstvo? Veľké. Má ešte príbuzných? Otec jej zomrel pred niekoľkými mesiacmi na rakovinu. A ona bola jeho jedinou dedičkou. Aha. Odkiaľ pochádzal Zuberov majetok? Obchodoval s kožušinami. Vyšvihol sa vraj z ničoho. Ak tomu teda dobre rozumiem, tak firma Lachom sa drží ako tak nad vodou vďaka jeho peniazom. Pán komisár, neviem, čo tým chcete dosiahnuť. Ani ja. Pozrite, pán advokát, na začiatku vyšetrovania máme okolo seba iba tmu. A musíme postupne ohmatkávať terén. Teda Polet Lašomová má v rukách financie. Na ňu sa treba obracať, keď v pokladnici niet peňazí, aby sa zaplatili faktúry dodávateľom, alebo aby sa vybrala čiastka potrebná na výplaty. Nechápem, kam chcete dôjsť. Ani ja, pán advokát. Ale nechápem, kam by som sa dostal, keby som po celom Paríži hľadal takého hlúpeho vlamača, ktorý by vzal ťažký rebrík, vybil obločnú tabuľu, keď na prízemí sú sklené dvere. Vnikol do bytu, kde nie je peňazí, a to všetko len preto, aby sa dostal do izby spiaceho muža, zastrelil ho a ukradol mu takmer prázdnu peňaženku. Už som počul aj o komplikovanejších vlámaniach. No to pripúšťam. Dám vám jednu otázku, na ktorú mi určite neodpoviete. Armand Lašom vám telefonoval a požiadal vás, aby ste prišli sem. Kde bývate, pán advokát? Na námestí Odeon. Je to naskok. Naozaj, boli ste tu za necelých 10 minút. Ani ste neboli nejako zvlášť prekvapení. Málo ste sa spýtovali. Môžete s čistým svedomím tvrdiť, že ste predtým nevedeli o tom, čo sa v noci stalo? Kategoricky protestujem. Proti čomu? Neobvinujem vás, že ste v noci vnikli cez oblok do domu. Iba sa spýtujem, či vám zavčasu ráno niekto netelefonoval, aby vás informoval a požiadal o radu. V prítomnosti vyšetrujúceho sudcu sa zdržím a nebudem radšej hovoriť, aké následky by mohlo mať podobné obvinenie. To nie je nejaké obvinenie, pán advokát. Obyčajná otázka, ktorú dávam sebe. Vám, pán Brém, ďakujem. Určite sa vrátim a budem sa vás ešte na všeličo vypytovať. Vyšetrujúci sudca rozhodne, či treba zapečatiť kanceláriu. A čo si o to myslíte vy? Nezdá sa mi, že by to malo nejaký zmysel. Po tom, čo nám povedal pán Brém, je celkom pravdepodobné, že z účtov sa nič nedozvieme. Pán komisár, bol by som veľmi rád, keby ste mi ešte predpoludním zatelefonovali a oznámili mi, čo je nové. Mám v úmysle celý prípad podrobne sledovať. Viem. Viem, pán sudca. Čo si dáte, komisár? Grog.
V tomto psom počasí človek veľmi ľahko prechladne. Máte pravdu. Dva grogy, madam. Telefonoval si doktorovi polovina súdne? Áno, ešte pracuje. Jeho asistent mi povedal, že v žalúdku našli isté množstvo alkoholu. Idú určiť jeho percento v krvi. Nič iné. Vybrali aj guľku, ktorú pošlu na expertízu. Podľa doktora je to malý kaliber, 6,35. No čo si o to myslíte, pán komisár? Ne. Raňajší prípad bol lepší. Kanonik? Takí ľudia aspoň nezabíjajú. Neveríte, že to bolo vlámanie? Nie. Ani ja. Technici hľadali otlačky na rebríku a na obloku, ale nenašli nič. To ešte nič nedokazuje. Ten chlapík mohol mať rukavice. Prezeral som múr aj z druhej strany. A čo si našiel? Sú na ňom kúsky skla. Na jednom mieste nedaleko domu sú sklené črepiny. Urobil som snímky. Prečo? Viete, pán komisár, zlodej sa pripravuje na záťah. Ak vie, že na múre sú kúsky skla z rozbitej fľaše, prinesie si staré vrece alebo nejakú dosku. Vtedy je sklo rozbité určitým spôsobom. A tu je sklo rozbité na prach, ako by ho niekto rozmlátil kladivom. Spýtoval si sa susedov? Nepočuli nič. Všetci vravia, že vlaky tu pekelne rachotia a že za toľké roky si už na to zvykli. Keď som si všimol, že na prvom a druhom poschodí nie sú okenice, zašiel som sa povypytovať námorníkov na nákladnom člne, z ktorého nedaleko vykladajú materiál. Chcel som vedieť, či niekto z nich nevidel u Lašomovcov po polnoci svetlo. No, spali, ako som predpokladal. Ale vedľa nich vraj kotvil iný čln. A námorníci v noci čosi oslavovali. Že ten čln už odplával. Nevieš, ako sa ten druhý čln volal? Notre Dame. No, nič. Pozrieš sa po ňom. A zistíš, či Lašomovci majú auto. A ak áno, akej značky. Kto ho šoféruje a či včera večer niekto s ním nejazdil. Áno, šéfe. Ešte niečo? Či Poled Lašomová často chodí do mesta na večeru a či sa vie, s kým. Prípadne, či niekto nevie, čo robí potom. Ďalej zisti, ako vychádza so svojím mužom. Pre každý prípad ti oznamujem, že spávajú každý zvlášť. Napokon mi zistí, s kým bol ženatý Leonard Lašo. Ako sa volala jeho žena za Slobodna a najmä, či bola bohatá. Áno, šéfe. Myslím, že to je všetko. Pravda, že keby som to mal zaraz tu, aj to je neskoro. No, ale môj grog. Vypijem ho na tvoje zdravie. No, už bežím, šéfe. Zdravím ťa, Lapoán. Už si sa vyspal? Jasné, šéfe. Mám ho predviesť? Koho? No, predsa kanonika. Nie, zatiaľ nie. Alebo vieš čo? Pozováraj sa s ním sám. Teraz nemám čas. Ako myslíte? Ale bude sklamaný. Viete, ako si vás vážim? Čo sa dá robiť? Lika sa ešte neozval? Nie. Škoda. Prosím. Tu komisár Maigret. Predpokladám, že je ešte u vás pán advokát Redl. Moment. Tu Redl, čím vám môžem poslúžiť, pán komisár? Potrebujem objasniť zo dve, tri veci, pán Redl, keďže viem, že nechcete, aby sme vašich klientov priveľmi vyrušovali, budem sa radšej obracať na vás. Poprvé, ako sa volá rodinný notár Lašomovcov? Okamih. Haló, pán Maigret. Pán Maigret, ste tam? Áno. Moji klienti nie sú proti tomu, aby som vám to povedal. Je to notár Barben z Volterovho nábrežia. A mohli by ste ešte požiadať pani Lašomovú, pravdaže mladšiu, aby mi povedala, ako sa volá jej osobný notár, ten, čo mal na starosti otcovú pozostalosť a pravdepodobne aj jej manželskú zmluvu. Moment. Zuberovú pozostalosť likvidoval Zuberov notár Leon Wurmster bytom na ulici Rivoli. Pripravoval aj manželskú zmluvu. Ďakujem. Haló? Neskladajte. Som ochotný dať vám ešte ďalšie informácie, ktoré by vám nejako pomohli. Napriek tomu, že si myslíte niečo celkom iné,
Moji klienti nemajú v úmysle pred políciou niečo skrývať. Čo by ste ešte chceli vedieť? Zaujíma ma v prvom rade manželská zmluva. Je v nej článok o zrušení spoluvlastníctva? Áno. Majetok pani Lašomovej sa prenáša na jej deti, ak ich bude mať. Áno. A keď nebude mať deti? Na posledného manžela. Aha. Ak sa nemýlim, ide o sumu okolo 300 miliónov. Približne. Ďakujem. Tu komisár Maigret. Chcel by som hovoriť s notárom. Konečne som vás našiel, šéfe. Mám veľa noviniek. Tak spúšť. Požiadal som o pomoc pobrežnú políciu a tak sa mi podarilo vypatrať ten stratený čln. Naozaj celú noc parkoval oproti domu Lašomovcov. Dvaja námorníci, čo si boli okolo 10. uľaviť na palube do Sejny, videli omúr opretý rebrík a počuli, ako by niekto rozbíjal sklo. Okolo 10. Áno. Teda niekoľko hodín pred vraždou. Áno, presne tak. A ďalej? Lašomovci majú auto, modrý Pontiak. Papiere sú vystavené na meno Polet Lašomová. Jej muž nemá vodický preukaz. A Leonár? Ten občas voz používal. A čo včera večer? Polet nešla do mesta vlastným autom. Istá pani Goduasová, ktorá má obchodík oproti Lašomovcom, si včera večer všimla, ako niekoľko metrov od domu stal červený Panhard Coupé. Povedala, že stierače boli zapnuté a za volantom sedel nejaký muž. Isté je, že na niekoho čakal. Bol to asi tak 40-ročný chlapík oblečený v žltom plášti. Čakal asi tak 20 minút, kým prišla Polet Lašomová. Nasadla a odišli. V zápäti za ňou vyšiel Leonár Lašom. Zaujímavé. Pri tom, čo susedia tvrdia o oboch Lašomovcoch, sa ja ani nečudujem, že si narazila milenca. To je všetko? Ešte mám adresu Veroniky Lašomovej. Mám sa tam vybrať hneď? Nie. Vyberiem sa za ňou sám. Boha živého, komisár Maigret. No keď to poviem mužovi, do smrti si neodpustí, že nebol doma. Veľmi vás obdivuje. A... Prepáčte, býva u vás istá slečna Lašomová? Veronika Lašomová? Mm-hmm. Áno, minulý mesiac si tu kúpila byt. Na ktorom poschodí? Na piatom. Jeden z dvoch bytov s veľkým balkónom. Je doma? Bohužiaľ nie. Pracuje? Áno, ale nie teraz. Chcete povedať, že... Nie. Nepracuje tak, ako si myslíte. Poznáte Amazonku? No, bar neďaleko odtiaľto. Bar Amazonku? Mm-hmm. Áno. Je to jej podnik? A kdeže? Je tam barmankou a konferenciérkou. Má niekoho? Áno. Jedného pána. Neviete, kto je to? Môžem vám povedať iba, ako vyzerá. Asi tak 40-ročný elegantný chlapík. Chodieva sem na takom krásnom červenom kupe. Červené kupe? Pán Har? To neviem. Viete, v autách sa nevyznám. No, ale keby tu bol manžel, ten by... Dám vám toto číslo. Keby sa slečna Lašomová objavila doma. Zavolajte mi, prosím. Spoľahnite sa, pán komisár. Určite vám hneď zavolám. Šéfe, nebohá žena Leonarda Lašoma sa volala Marcel Donatová. Z akej rodiny pochádzala? Dedička firmy Donat a Mutie. No teda. Ešte niečo? Šialene sa po vás zháňa vyšetrujúci sudca. Sťažuje si, že ho o ničom neinformujete. Neskôr mu zavolám. Zlatnické nábrežie, inšpektor Lika. Tu, Buanetová, domovnička z ulice François 1. Musím hovoriť s komisárom Maigretom. Pre vás, šéfe. Prosím. Pán komisár, práve sa vrátila domov. Sama? Sama. Mala plné tašky nákupov, takže určite bude jesť doma.
Ďakujem, idem k vám. Lika, nikam nechoď. Možno ťa budem súrne potrebovať. O čo ide, šéfe? Ešte neviem, ale z kancelárie sa nepohni, jasné? Jasné, šéfe. Veronika Lašomová? Hádam, nie ste... Komisár Megré. Och, zdalo sa mi, že som vašu tvár už kdesi videla. Najprv som si myslela, že niekde vo filme, ale teraz už viem, že v novinách. Poďte ďalej. Nerátala som s tým, že polícia príde ku mne tak rýchlo. Trochu ma prekvapuje, že vám rodina niečo o mne povedala. No, pre nich som iba prašivá ovca a predpokladám, že moje meno sa doma nesmie ani spomenúť. Sadnite si. Viete, čo sa stalo včera v noci? Viem iba to, čo som si prečítala v novinách. Veríte, že to bol vlamač? Podľa novín, nie je to pravda? Nie som o tom presvedčený. Vo vašej rodine neradi rozprávajú. Áno. V detstve som zažila večer, keď sa u nás nepovedalo dokupy ani 10 viet. Ako sa vám pozdáva moja švagrina? Je dosť pekná podľa toho, čo som si stihol všimnúť. Je pravda, že je veľmi bohatá? Áno, veľmi. Čítala som, čo sa o nej písalo v novinách, keď sa vydávala. Ľutovala som chúďa dievča. Potom som začala premýšľať. K akému záveru ste došli? Všetko by bolo inakšie, keby bola škaredá. Jej otec mi, hádam, definitívne dal kľúč k celému prípadu. Vydriapal sa z bahna. Rozpráva sa, že spočiatku chodil s károv z Majera na Majera, že nevedel čítať ani písať. Pre niektorých ľudí, najmä z Ivry, Lašomovo meno má ešte stále dobrý zvuk. Zuberovci, otec dcérov, sa odrazu dostali medzi veľkú buržáziu. Predpokladám, že švagrina za to draho platí. Nestretli ste sa v poslednom čase s nikým z rodiny? S nikým. Neboli ste doma? Skôr by som ten dom obišla, než by som mala tadiaľ prejsť. Mám naň priveľmi zlé spomienky. Otec je podľa všetkého statočný chlap. Nemôže za to, že sa narodil ako Lašom a že z neho urobili to, čím je. A Leonár? Leonár bol oveľa viac Lašom ako otec. Práve Leonár ma chcel za každú cenu vydať za odporného obchodníka. O manželstve mi rozpráva ako kráľ, ktorý svojim deťom vysvetľuje povinnosť zabezpečiť následníka trónu. Poznali ste svoju prvú švagrinu? Nie. Kým som bola doma, brat nenašiel vhodnú partiu, hoci sa o to celý čas usiloval. Bola som prvá, od ktorej žiadali, aby sa obetovala. Armán bol vtedy chorý. Nikdy sa necítil dobre. Už ako mladík bol veľmi zlou kópiou Leonarda. Na silu napodobňoval jeho gestá, postoje, hlas. Je to v podstate chudák. Nemáte ani tušenia, čo sa mohlo stať včera v noci? Nemám. Nezabúdajte, že toho viem oveľa menej ako vy. Naozaj to nebol vlamač? Čím ďalej, tým väčšmi o tom pochybujem. Chcete tým povedať, že zločin spáchal niekto z domu? To je smiešné. Prečo? Neviem. Človek musí mať istú odvahu na to, aby niekoho zabil. A ja si v dome neviem predstaviť nikoho, kto by... Kde ste boli v noci? Za barovým pultom v Amazonke. Predpokladám, že viete, kde pracuje. Neprišiel niektorý brat alebo švagrina niekdy do Amazonky? Poprvé, nemôžu vedieť, že tam pracujem, lebo som im nikdy nedala adresu. A podruhé, pochybujem, že by chceli vidieť niekoho z rodiny Lašomovcov za barovým pultom v nejakom nočnom kabarete. Ale predsa len... No? No, nepoznám osobne švagrinu Polet. Videla som len jej fotografiu v novinách, ale raz večer sa mi zdalo, že som ju zazrela pri jednom stole. Ale to bol naozaj iba dojem. Udrelo mi do očí, ako vytrvalo sa tá žena na mňa díva, s akou zvedavosťou, ktorá sa dá iba ťažko vysvetliť. Kedy to asi bolo? Pred pol druhá, možno pred dvoma mesiacmi. Potom ste ju už nevideli? Nie. Ja, dovolíte, aby som sa pozrela, v kuchyni mám polievku. Samozrejme. Viete, veľmi rada varím. Pre seba?
Pre seba a zavša aj pre dvoch. Aha, dnes to bude pre dvoch? Máte pravdu. Môj priateľ by tu mal byť každú chvíľu. Vážna známosť? No už predstavte si, pán komisár, že v 34 rokoch som sa zalúbila. A uvažujem, či sa na všetko nevykašľam a nevydám sa. Kto je to? Pravda, že muž. No, muž. A nie mladý. 43 ročný. Akurát správny vekový rozdiel, nie? Pracuje v reklame. Mal toľko herečie, koľko sa mu zachcelo. Je však známe, že aj oni žijú ako on. V prenajatých zariadených bytoch a stravujú sa v reštauráciách. A tak začal uvažovať, že taká žena ako ja. Prišla som práve od neho. A o chvíľu tu budeme spolu večerať. Poviete mi jeho meno a adresu? Potrebujete ho? Je to dosť nepravdepodobné. Jacques Senval. Jacques Senval. Poentiova ulica číslo 23. Ďakujem. Za čo? Že ste ma milo prijali. Prepáčte, že som neplakala. Možno som to mala urobiť, ale nejde mi to. Rada by som sa však dozvedela, kto zavraždil Leonarda. A ja? Poviete mi to? Sľubujem. Videli ste ho? No práve šiel hore. Ten s fúzikmi? Áno, to je priateľ slečny Veronik. Tamto krásne červené kupe je jeho. Ten červený pán Hák? Áno, ten. Môžem si ho do vás zatelefonovať? Oh, samozrejme, pán Megre. Tadiaľ to prosím, nech sa páči. Prosím, pán Megre. Ďakujem. Zlatnické nábrežie. Tu Megre! Čo je s vami, šéfe? Už dvakrát volal vyšetrujúci sudca. Máte sa u neho okamžite ohlásiť. Presne mu to slúbili. Nedokážem vás dlhšie zatajovať. Vykašli sa teraz na vyšetrujúceho sudcu a počúvaj. Okamžite zoženieš tú obchodničku, čo má krám naproti domu Lašomovcov. A privedieš ju ihneď do bytu Veroniky Lašomovej. Stalo sa niečo, šéfe? Možno, že áno. Ponáhľaj sa. Komisár, zabudli ste niečo? Nie, rád by som iba povedal niečo vášmu priateľovi. No prosím, poďte ďalej. Prosím. Jacques, komisár Megre by chcel s tebou rozprávať. Áno. Pán Senval, rád by som vám položil jednu, možno dve otázky. No prosím, sadnite si. Všimol som si, že dolu máte zabarkované auto. Je to červený panhár, ak sa nemýlim. Áno, áno, máte pravdu. Nie je ich veľa v Paríži. Je to možné. Nestálo to auto náhodou včera večer okolo 6:00 oproti Národnému mostu? Oproti Národnému mostu, vravíte? Áno, je to posledný most pred Ivry, železničný most. Nie, určite nie, nie. Aha. Nikomu ste auto nepožičali? Nie, nie. Ale je možné, že si ho vzal niekto z mojich kolegov. Nechávate ho pred robotou aj s kľúčmi? Človek riskuje však. Ale málo kedy ukradnú auto takej farby. Každý by ho videl. Chodievate zavšte do práce aj v nedeľu? Myslím, vy alebo vaši kolegovia. Niekedy sa aj to stáva. Jacques, si taký istý, že neklameš? Tak prečo by som klamal? Dobre vie, že úrad platí garáži benzín. Ak niekto potrebuje niečo súrne vybaviť a nemá po ruke auto... To... pravda, že nepoznáte náhodou Polet. Polet? No, akú Polet? Moju švagrinu. Poznáte ju? Býva na nábreží pri stanici. Ja... No? Neviem, ja... Jacques, prisaháš, že nič predo mnou nezatajuješ. Nik, ubezpečujem ťa, Jacques. Že... To bude Lika. Nechajte, otvorím mu sám. Ponáhľal som sa, ako to len šlo. Toto je pani Godovasová. Dobrý deň, pán komisár. Čo mám robiť? Poďte ďalej, pani Godovasová. Prosím vás, videli ste včera, ako pred vašim obchodom stálo červené auto? Áno. Áno, pán komisár. Spoznávate niekoho z tu prítomných? Áno. Áno,
Tohto pána. Spoznala som aj jeho auto na ulici. Na pravom boku má vypuklinu. Je to tak. Čo je tak? Bol som tam včera. Ďakujem vám, pani Godvasová. Inšpektor vás odvezie domov. No, dovidenia. Uvedomujete si, čo ste urobili? A vy? I hneď vám môžem povedať, že sa mýlite. Čítal som noviny ako každý a ľahko uhádnem, čo si myslíte. Ešte si nič nemyslím. Prečo ste dali priviesť ženu, keď ju nepoznám? Aby som vás prinútil pripustiť, že ste včera večer boli na nábreží pri stanici. Čo tým chcete dokázať? Nič, iba to, že poznáte Polet Lašomovú. A potom? Poznám množstvo žien a nikdy som nepočul, že by to bol nejaký priestupok. Neobviňujem vás z nejakého priestupku, pán Senval. Ale prišli ste sem k mojej priateľke, lebo dobre viete, že... Že vás ženiem do trápnej situácie. Predpokladám totiž, že ste sa pred ňou nikdy nezmienili o stykoch s Polet Lašomovou. Odkedy ju poznáte? Je to moja chyba, pán Maigret. Teraz je mi to jasné. Keď ste tu boli prvý raz, odpovedala som na vašu otázku, ani som o tom nevedela. Povedala som vám, že pred pol, druha či dvoma mesiacmi sa mi zdalo, ako by som v sále videla svoju švagrinu. Žak prišiel v ten večer pre mňa ako inokedy. Neviem, prečo som sa mu o nej zmienila, keď som mu nikdy nevravela o svojej rodine. Ani presne neviem, ako sa to stalo, ale povedala som mu. Brat by bol asi nemilo prekvapený, keby vedel, kade mu chodí žena. Žak sa ma opýtal, čo robí brada. Ja som mu povedala o Lašomových oplátkach. A pretože mu to nič nevravelo, dodala som, že jeho žena má cenu najmenej 200 miliónov, ak nie viac. Spýtal sa vás potom niekedy na švagrinu? Hneď nie. Potom sa zavše na niečo opýtal, ako by ho to nejako zvlášť nezaujímalo. Povedzte mi, kde a kedy ste sa stretli s Polet Lašomovou? Asi pred 4 týždňami v čajovni na ulici Royal. Ale teraz chodíš po čajovni. Nezdá sa mi, že by ste sa stretli len tak náhodou. Išli ste za ňou. Možno už od jej domu. Koľko dní ste na ňu striehli? Vtedy to bol druhý deň. Inými slovami, chceli ste sa s ňou zoznámiť a preto ste vyčkávali popoludní v aute na nábreží pri stanici. Áno. Polet vyšla z domu pravdepodobne vo svojom modrom pontiaku a vy ste šli za ňou. Vybrala sa na ulicu Saint-Honoré po obchodoch. A potom v čajovni ste sa jej prihovorili? Áno. Bola prekvapená? Veľmi. Podľa toho ste usúdili, že nemá vo zvyku, aby jej niekto dvoril. Kedy ste ju odviedli k sebe? K sebe, nikdy. Teda do nejakého iného zariadeného bytu? Priateľ mi požičal svoj byt. Pre mňa bola dosť dobrá aj Poentiová ulica. Ale žena, ktorá má niekoľko stoviek miliónov, potrebuje očarujúcejšie miesto. Chodievala tam za vami často? Dosť často. Každý deň? Iba teraz ku koncu. Popoludní? Niekedy aj večer. Čo sa stalo včera večer? Nič zvláštne. Pochopte, ja som jej švagra nezabil, nemal som prečo. Ani ona. Včera večer ste odviezli Polet domov? Nie, nechcela. Tvrdila, že pôjde taxíkom. Prečo? Bála sa, aby ju s vami nevideli? Myslím, že áno. Je to dosť prirodzené, nie? No, nazdávam sa, že jej manželské vzťahy boli skôr chladné. Už niekoľko rokov nemajú nič spoločné. Armand je nejaký chorľavý a... Volali ste ho Armandom? Musel som ho nejako volať. Pán komisár, nemusíte sa tu predo mnou hrať na mačku a myš. Jeden aj druhý, viete, čo je vo veci? Aj keď Žak chodí do Nobel podnikov, je chudobný ako kostolná myš. Okrem auta nemá nič. Keď sa so mnou zoznámil, povedal si, že dievča, ktoré pracuje, musí mať odlžené nejaké peniaze. Žiaľ, priznala som sa mu, že som nedávno kúpila tento byt.
A že teraz dokonca začínam stavať dom. Zdalo sa mu to nádherné. A tak začal uvažovať o manželstve. Iba že mi hlúpo zišlo na um. A porozprávala som o svojej švagrinej. A o jej miliónoch. Ale nikdy som od nej neprijal peniaze. Pravda, že nie. Prečo by si vyťahoval malé sumy? Keby si si ju bol vzal za ženu, mohol si... Ale je vydatá. A na čo sú rozvody? Priznaj sa, že ste sa o tom rozprávali. Tak nebral som ju vážne. Zaplietol som sa do toho zo zvedavosti. Ako vravíš, ona uvažovala o rozvode. Aby sa nevyhlásil z jej viny. Dávala si pozor, aby sa do toho nezamočila. Chápete, pán Maigret? Nehnevám sa na vás, že ste ho prinútili k tomuto priznaniu. Nie je to vaša vina. Chceli ste niečo iné. Keď sa stína strom, frkajú ivery. Mám dobrú príučku. Ale milíte sa, pán komisár, ak upodozrievate Žaka, že zavraždil Leonarda. Poprvé, neviem, prečo by to robila. Potom, medzi nami je to ťažký omyl. Najprv by musel vyfučať, aby preliezol cez múr. No prosím, sadnite si, pán komisár. Priznám sa vám, dosť ma prekvapilo, že ste sa mi po celý deň neozvali. Mám si myslieť, že ste nenašli nič? Že ste neurobili nič také, čo by ma zaujímalo? Vrátili ste sa ešte na nábrežie pri stanici? Ja nie, pán sudca. Neboli ste teda s nikým z rodiny alebo zo služobníctva? S nikým. Ale predpokladám však, že ste sa vy osobne i celé oddelenie zaoberali vyšetrovaním prípadu. Sám som o tom veľa rozmýšľal a priznám sa vám, že napriek bezvýznamnej krádeži sa stále vraciam k domienke, že to bolo vlámanie. No, čo si o tom myslíte? O vlámaní? Áno. Dal som pre vás zistiť niekoľko čísel. Viete, koľko bolo v Paríži za 10 rokov nočných vlámaní do bytov a súkromných domov, keď majitelia boli doma? 32. Vychádza to tak 3 a niečo za rok. K tomu treba prirátať ešte 12 vlámaní nejakého umelca alebo maniaka, ktorého sme zadržali pred 3 rokmi a ktorý ešte stále sedí. Jeho vášňou bolo púšťať sa do najťažších kúskov, napríklad vojsť do spálne spiacich manželov a ukradnúť im šperky tak, aby sa nezobudili. Je pravda, že nikdy nemal zbraň. A prečo vravíte pravda, že? Lebo profesionálny zlodej nikdy nenosia zbraň. Poznajú trestný zákonník z vlastnej skúsenosti a zmenšujú riziko na minimum. Viete, koľko bolo vlámaní za posledných 10 rokov, pri ktorých došlo k vražde? 3. Jedna vražda francúzskym kľúčom, ktorý mal zlodej vo vrecku, druhá kutáčom, ktorý vrah použil, keď zistil, že ho prichytili pri čine, a napokon tretia strelnou zbraňou, lígrom, ktorý si vrah priniesol z vojny. No a? Jediná vražda zbraňou. Neverím, že by sa v Paríži našiel profesionál alebo nejaký surový chlapík, ktorý by vraždil kalibrom 6.35, teda zbraňou, akú ľudia ukrývajú v zásuvkách svojich nočných stolíkov. A ak dobre rozumiem, nepripúšťate vlámanie. Nie. Ani napríklad také, že by sa ho bol dopustil nejaký terajší alebo bývalý zamestnanec? Istý námorník, s ktorým sa moji ľudia rozprávali, videl večer niekoho na dvore. Stal na rebríku a roztlkal kúsky skla na múre. Večer alebo po druhej nad ránom? Večer. Asi o 10. Teda dávno pred zločinom. No, ak je to tak, čo z toho vyvodzujete? Ešte nič. Pozvali ste si ma sem, aby som vás o všetkom informoval. Prišli ste aj na niečo iné? Áno. Polet Lašomová má milenca. Ale povedala vám to? Myslel som, že ste tam nebol. Nebol som s ňou. Nič mi nepovedala. Jej švagrina a jedna náhodná svedkyňa ma nechtiac priviedli na stopu. Aká švagrina? Veronika Lašomová. Jej milenec, ktorého si v blízkej budúcnosti chcela vziať za muža, je milencom Polet Lašomovej. A aký je to človek? No, pracuje v reklamnej kancelárii, všade samý dlh. Najprv si myslel, že si vezme Veronik, ktorá má byt a nejaké úspory. Keď však počul o jej švagrinej a o jej miliónoch,
Prilepil sa jej na pety a stal sa jej milencom. Nechali ste ho na Zlatníckom. Ani tam nebol. Kam sa chcete dostať? Ak vylúčime domnienku o Vlamačovi, alebo o nejakom šialencovi, ak uveríme námorníkovej výpovedi, musíme pripustiť, že zločin spáchal niekto z domu. Pracovníci registrácie zločinov našli francúzsky kľúč 36 v izbe Leonarda Lašova. Vrah predsa použil zbraň. Viem, ale... A čo ešte viete? Nemožno to nazvať informáciami. Napríklad posteľná bielizeň. Bielizeň? Mm-hmm. A čo tá s tým má spoločné, prosím vás? V Leonardovej izbe boli zakrvavené obliečky s monogramom P. A tie patria pohľad. Aký máte teda záver? Pán sudca, zatiaľ som neurobil nejaký záver. Takže podozrievate niekoho z rodiny? Presne tak. A medzi podozrivých rátate aj starú služku? Nikoho nevylučujem. Vypočúvanie by nám teraz prinieslo nejaké objasnenie. Vypočúvanie koho? Myslím, že by bolo najlepšie vypočuť Polet Lašomovú. Mm-hmm. A viete presne, čo sa ich chcete spýtať? Mám niekoľko otázok. Ďalšie vyplynú z jej odpovedí. Mm-hmm. Súhlasím. Predvolám Polet Lašomovú zajtra ráno na 9. hodinu. Ak nemáte nič proti tomu, vypočúvanie bude prebiehať tu v mojej kancelárii. V poriadku. A ešte niečo. Bol by som rád, keby ste mi svoje otázky vopred napísali na kúsok papiera. V záujme hladkého priebehu budem klasť otázky ja. A vy sa zamiešate, len keď to bude nevyhnutné. Ako si prajete, pán vyšetrujúci sudca. Pani Lašomová, ospravedlňujem sa, že som vás sem zavolal. Chápem. Prosím, sadnite si. Aj vy si sadnite, pán Redl. Ďakujem. Myslím, že s komisárom Megretom sa poznáte. Áno, videli sme sa na nábreží pri stanici. Pán Redl, niektoré moje otázky sa vám i vašej klientke môžu zdať čudné, ale aj tak si myslím, že by na ne mala odpovedať úprimne, hoci sa týkajú jej súkromného života. Prvá otázka, pán advokát, sa týka aj vás. Chcel by som však, aby na ňu odpovedala pani Lašomová. Kedy ste, prosím, nadobudli pocit, že potrebujete advokáta? Musím odpovedať. Bude lepšie, keď odpoviete. Pred 3 týždňami. Advokátom vašej rodiny bol pán Wurmster. Áno, bol to advokát môjho otca. A prečo ste sa neobrátili na neho, ale vybrali ste si iného člena advokátskej komory? Mali ste na to vážny dôvod? Nechápem, ako vaša otázka súvisí s tým, čo sa stalo na nábreží pri stanici. Pán advokát, hneď vám bude všetko jasné. Prosím, aby vaša klientka bola taká milá a odpovedala. Asi áno. Potrebovali ste sa obrátiť na odborníka? Myslím, odborníka, ktorý sa v určitej oblasti preslávil úspechmi. Možno. A nešlo náhodou o to, že ste sa s advokátom Redlom chceli poradiť o prípadnom rozvode? Áno. A povedali ste to svojmu mužovi? Nie. Ale mohol tušiť, aké máte úmysly. Nezdá sa mi. A váš švagor? Neviem. Tak tým, že ste poskytli peniaze, pomohli ste zachrániť podnik pred posledným bankrotom koncom mesiaca? Áno. A bez slov ste podpísali šek, ktorý od vás pýtali? Áno. Dúfala som, že je to posledný raz. Nechcela som robiť problémy. Rozvodové konanie bolo pripravené? Áno. Kedy niekto z domácich na nábreží pri stanici vytušil vaše úmysly? Neviem. Ale podozrenie jestvovalo, aspoň v posledných dňoch. Myslím, že áno. Podľa čoho ste tak urobili? Nedostala som list od advokáta Redla. A kto prebral poštu? Švagor. Ak sa nemýlim, Leonardov chlapec Jean-Paul býval do poslednej chvíle na prvom poschodí v izbe, ktorá susedila s izbou jeho otca. Kto prišiel s nápadom, aby sa chlapec presťahoval? Švagor. Chcel si z Jean-Paulovej izby urobiť pracovňu. A stávalo sa, že pracoval niekedy aj večer? Nie. Ako ste na to reagovali? Nepokojilo ma to. A prečo? Neviem, bála som sa. Bála? A čoho? Ani presne neviem. Bola by som radšej, keby všetko prešlo bez výbuchov, hádok, bez slz a prozieb. Máte na mysli rozvod? Áno. Vedela som, že pre nich to bude katastrofa. A vedel o tom Jacques Senval?
Isteš. Vaša manželská zmluva obsahuje klauzulu, podľa ktorej sa majetok v prípade úmrtia prepisuje na manžela alebo manželku? Áno. Kedy ste sa začali bať? Neviem. Niekoľko dní. Ja neviem. Čoho ste sa báli? Ja neviem, čo vlastne chcete. Prečo vyšetrujete mňa, tak, nie ich? Upokojte sa, pani Lašomová, upokojte sa. Kde sa používala posteľná bielizeň s vašimi iniciálkami? Pravda, že na mojich perinách. A nikde inde? Nie. Leonarda našli v perinách s vašimi iniciálkami. Môžete mi to... Pán sudca, ja nechápem... Moment, prečo... pán advokát. Ešte niekoľko otázok. Pani Lašomová, priznali ste sa Žakovi Senvalovi, že sa v dome bojíte? Áno. On vám dal revolver? Ja neviem, čo odo mňa chcete. Pán vyšetrujúci sudca, rád by som bol chvíľu so svojou klientkou o samote. Čo si o tom myslíte, pán komisár? Nie som proti tomu. Pod podmienkou, že to bude iba chvíľa. Nech sa páči, madam. Prejdeme vedľa. Čo si o tom myslíte? Ak sa všetko stalo tak, ako sa nazdávam, Redley jej poradí, aby rozprávala. Je to v jej záujme. Mal to od nej žiadať hneď na začiatku. A ak nie? Uvidíme. Pán vyšetrujúci sudca, pán komisár, moja klientka je pripravená povedať celú pravdu. Budete môcť posúdiť, že je zdrvujúcejšia pre iných než pre ňu. Takisto pochopíte, a chcem, aby sa to aj zapísalo, že ak doteraz mlčala, tak nie preto, aby unikla zodpovednosti, ale z ľútosti k rodine, do ktorej niekoľko rokov patrila. Už týždeň po zadržaní listu som si všimla, že ma Leonard tajne sleduje. Bála som sa ho, lebo najmä on chcel za každú cenu udržať podnik na nohách. Keď som raz, bolo to už dávnejšie, váhala a nechcela som mu odovzdať väčšiu sumu peňazí, urobil mi prednášku, pri ktorej prirovnával veľké obchodné firmy k starým šľachtickým rodinám. Mohla som odísť bez slova z domu, ubytovať sa v hoteli a čakať na rozvod. Ale čo vám tom bránilo? Ja neviem. Chcela som, aby všetko prebehlo, ako sa patrí. Ťažko sa mi to vysvetľuje. Aby ste ma pochopili, museli by ste žiť v tom dome celé roky ako ja. Armand je slabo chorý človek, iba tieňom svojho brata. Spočiatku som dúfala, že bude mať deti. Aj oni v to dúfali. Striehli na akýkoľvek príznak ťarchavosti. Rozčarovalo ich, že nie som matkou. Je pravda, že Žak mi dal revolver. Nechcela som ho, bála som sa, aby ho u mňa nenašli. Večer som ho dávala na nočný stolík a cez deň som ho nosila v kabelke. Kde je teraz? Neviem, čo s ním urobili. Po tom všetkom to bolo také zmetené a ohromné. No tak, a čo bolo predtým? Vrátila som sa okolo polnoci. Keď som zbadala, ako sa na Leonardovej izbe otvorili dvere, strela som sa. Videl ma, ako som vchádzala do svojej izby. Nepovedal mi ani dobrý večer. To ma dojalo, ako by to bola nejaká pretucha. Povedala som si, že nepôjdem spať, že sa usadím v kresle a počkám, až sa rozvidní. Nevzali ste si prášok na spanie? Nie, neopovážila som sa. Usadila som sa v kresle a s otvorenými očami som počúvala, či sa v dome niečo nepohne. A počuli ste, ako prichádzal? Trvalo to vyše hodiny. Zdalo sa mi, že niekto krúti guľou na dverách. Opatrne som vstala a pritisla som sa k stene. A tam meter od postele. Niekto vošiel do izby. Počula som, ako sa blíži zvláštny dých. Kto si prešiel popri mne, takmer sa ma dotkol.
presvedčená, že neznámy zdvihol ruku, aby udrel na to miesto na posteli, kde som mala mať hlavu. Vtedy som bez rozmýšľania stlačila spúšť. Kto zapálil v izbe svetlo? Neviem. Vlastne ani sa nepamätám. Vybehla som na chodbu. A kto vás zadržal? Môj muž. Áno. Myslím, že on zapálil svetlo. Bol oblečený? Áno. A ďalej? Neviem. Asi som pomdlela. Až potom neskôr som videla, ako Armand vyšiel z izby. S veľkým francúzskym kľúčom. S kľúčom, s ktorým vás chcel Leonard udrieť? Asi. Prikázali mi, aby som mlčala. Kto vám to prikázal? Svokor. A najmä tá stará pozorka Ketri. Myslíte, že ich prekvapilo, čo sa stalo? Ja neviem. Skôr boli ohromení. Ako by sa na mňa hnevali. A vtedy im prišlo na um podstrčiť rebrík. Pán sudca, nezabúdajte, že už okolo 10:00 videli, ako niekto, najskôr to bol Leonard, roztlkal kúsky skla na múre. Už vtedy museli priniesť aj rebrík. Páni, vidíte, že moja klientka... Prepáčte, že vyrušujem. Mohol by som na slovíčko? No, prosím. Čelika? Pred chvíľou sme dostali správu, že Armand Lašom sa zastrelil. Myslím, pán vyšetrujúci sudca, že ma už nebudete potrebovať. Dovidenia. Poledla Šomova sa teda priznala. Jej muž zomrel, ako si zaslúžil. Všetko v medziach zákona. Kto vie? Či pre jedného i pre druhého to nebolo tak lepšie. Ozaj, Lapoán tu nebol? Je vedľa. Pošlem vám ho. Lapoán, šéfovi. Áno, šéfe. Čo je s kanonikom? Vypočul si ho? Áno. Ako to prebehlo? Veľmi dobre. Trochu sme besedovali. Viete, že v podstate je spokojný, že sme ho chytili iba na udanie. Nepriznal to priamo, ale pochopil som, že by mu bolo nepríjemnejšie, keby sme ho chytili bez cudzej pomoci. Alebo keby sám urobil nejakú chybu. Nebol síce nadšený, že ho pichla vlastná žena, ale ani sa nebúril, ani nevyhrážal. Len keď ho odvádzali, tak sa tak čudne na mňa pozrel a ticho zašepkal. Som ja ale poriadny baran, že som sa oženil. Ha, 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 ha.